Spoznali sme víťa za ankety futbalista roka a videli sme aj prvý zápas slovenskej reprezentácie v roku 2024. Vítajte pri podcaste Prvá liga a som rád, že sú tu opäť aj Braňo s Radom. Ahojte. Ahoj. Ahoj Marek, všetkým prajem pekný deň. Slovensko-Rakúsko 0-2, gol sme dostali už po šiestich sekundách prakticky naši hráči sa ani nedotkli lopty. Asi sme si ten vstup do kalendárneho roka 2024, čo sa týka reprezentácie, predstavovali trošku inak. No, ja som bol na tehelnom poli a teda, ako poviem to normálne, to poviem tak, že toto sa nemôže stať. Aj keď očividne vidno, že sa to môže stať, ale aj tak sa to nemôže stať, jednoducho. A ešte keď povedia aj naši, že sa na to pripravovali. Lebo že vedeli, že Rakušania majú takéto alternatívy 2 až 3 otvárania hry, kedy chcú zaskočiť súpera. Dokonca rakúsky tréner na tlačovke povedal ranek, že oni, im to už raz v podstate vyšlo proti Talianom, kde to však bolo zastavené faulom a mali kopať penaltu, ale nestalo sa tak. A teraz im to vyšlo naozaj aj s golovou strelou. Tam sa stal za taký krátky časový úsek, keď to zoberieme, že 6 sekúnd, taký veľký reťazec našich chýb, že naozaj je to sila, že keď to zoberieš, on po rozhrati lopty v stredovom kruhu a otvorení celého zápasu sa dostal, možno aj trošku so šťastím, ale dostal cez trojicu našich hádam najskúsenejších hráčov. Kucka, Lobotka, Duda. Pokračoval ďalej, nikto proti nemu nevystúpil, nikto. Ešte si nachystal tú parketu a vystrel toho 16. -ky. Samozrejme pršalo, trava bola, terén bol šmiklavý, lopta ešte podskočila, zrýchlila a e, brankár Dubravka na nej nedosiahol. No, no to urobil perfektne. Ako... Ale samozrejme, že to urobil perfektne. Urobil to perfektne. Len je naozaj sila, že sa to stane. Dobre, ja som sa potom bavil aj s chalami po zápase, keď som robil rozhovory. Určite teda, je zle, že sa to stalo, ale je to určite lepšie, ako by sa to stalo napríklad v prvom zápase na Eure. Takéto čosi. Takže je to zvláštne. No, bavil som sa aj s niektorými bývalými reprezentantmi slovenskými, ktorých nebudem menovať, teda, ale ktorí aj hrávali v stoperov alebo v obrane a povedia tiež, že to sa nemôže stať. No tak stalo sa, tak hádam, to bude veľkým poučením pre našich. Len ešte chcem povedať jednu takú zvláštnu vec, že sa takéto niečo nestane niekoľko rokov, povedzme, alebo nikdy. A potom si zober, že my dostaneme taký gól od Rakúšanov. Aj, a dve a... na to hrali ne... Francúzi s Nemcami a Nemci im prdli v podstate skoro rovnaký. Čiže, v 7 sekunde, hej. je to ako sila. Ja by som tam povedal, že v každom prípade nekoncentrácia, proste z, absolútne zlý vstup do zápasu. Všetko si zhrnul tak, ako to každý videl a bolo to absolútne evidentné. Tí traja, ktorých si vymenoval, oni ani nestáli zle, by sa dalo povedať, lebo boli dosť nahusto. Ako keby podvedome s tým aj počítali, ale ako keby sa v ten, v ten daný moment ako keby sa spoliehali jeden na druhé. Vlastne, že prechádzal ten chalan medzi nimi a ani jeden vlastne nevstúpil do neho ani, ani ramenom, ani telom. Nechali ho prejsť v tomto smere detinsky jednoducho ale Braňo povedal, lepšie tu na teraz a vždy si to pripomenúť a poučiť sa z chýb, ako potom na Euré. Absolutne. Ale, ale, som ale som. trochu celkovo ten zápas z, z, z môjho pohľadu a vôbec z pohľadu fanúšika aj opäť ľudí, tiež som sa bavil e, s futbalistami a s amatérmi, chalanmi, čo máme partie. Veľmi, sklam veľmi veľké sklamanie viac ich teda nadchlo a aj sme mali možnosť vidieť 21 ktorá totálne šokovala v Španielsku. A radšej teda, ak sa máme baviť pozitívne, lebo to sa zase zvrne do niečoho, tak sa bavme o tom. Ale, ale ja to hovorím obrazne, ale celkovo to, to, strašne málo dobrých vecí bolo v tom zápase a totálne to zaklincoval trener Calcona, ktorý podľa mňa ako keby nevedel, čo to je nejaká kolegialita. Bo povedať, že chlapci mi v šatni vráveli, že je to dobré, je to lepšie, lebo by sme prehrali pred dvoma rokmi oveľa vyšším rozdielom. Tam hovoril 0506 do konca. Ja si, ja si neviem predstaviť, ako, ako to môže vnímať na jeho predchodcov. A po si neviem si to predstaviť, čatni, vieš, pán trenér, Dobre to bolo. Dobre, viete čo, pred dvoma roky by sme prehrali opäť. Super to je. Ako prehrali sme opäť so Španielmi však, na, dobre, na šampionáte, ale, ale, Španieli sú niekde inde. Ale ako neviem si tý... predstaviť ani tú situáciu v šatni. že taká vznikla. Že taká hovorí, vznikne. Že, vznikne. Vieš, príne, no, že, no, že, že tréner kote, čo super. No, tak pred dvoma roky sme dostali 0,5, dnes iba 0,2 bomba. No, a, tak... a po druhé, aj, aj keby, tam padli také poznámky, však netvrdím, že nemohli, tak už vôbec by som to nevyťahoval na tlačovke pre Boha, A vravím to, aká je tam kolegialita s predchádzajúcimi trénermi a ľuďmi z toho realizačného tímu. Ako to Dnes mi príde, mal... strašne nešťastné. Dnes mal tréner Kalco na tlačovku, kde doslova povedal, že niekoľkokrát si ten zápas pozrel a že bol maximálne spokojný s tým, čo naši reprezentanti predvedli. Ja Čiže... poviem jednu vec, toto bolo dobré, ale musím, musím to povedať. Ja som vám to aj posielal, ale to sa nedá nepovedať. Ja som si potom pozrel hneď po zápase ešte na Tehelnom poli, vlastne na Facebooku, pod na stránke kde boli fanúšikovia, kde mali svoje akože, ohlasy a jeden napísal, že ja som daroval dva lísky na tento zápas jednému pánovi so synom. Musím sa im ospravedlniť. <laughs> Takže... Sklamanie bolo určite veľké. A hlavne pre mňa bolo aj dosť prekvapenie, že zober si jednu vec, že Manča, v ktorý postúpil na Euro, hrá prvý zápas v roku 2024 doma. To, že sa pokazilo počasie povede, to v tom nehrá žiadnu úlohu. Ten zápas mal byť dávno vypredaný, podľa mňa. Hrá s Rakúskom, ktorý momentálne má dobrú generáciu, je to sused, je to derby, a si že tam bolo necelých 10 tisíc ľudí. Z toho so kopa Rakúšanov? No, kopa, kopa, kopa. To bolo, podľa mňa, tam bolo viac Rakúšanov ako Slovákov. Čiže... Naozaj také rozpačité mi to celé príde. No veľa slovenských fanúšikov bolo vedľa na hokejovom štadióne. Samozrejme, e, futbalový zápas bol daný povedzme v novembri alebo kedy, že sa bude hrať s Rakúskom na tehelnom poli o toľkej, o toľkej. Hokejové play sa vyvíja, je to živý organizmus, podľa toho, dokedy postupí, koľko zápasov séria. No každopádne áno, 18.00 hokej s košicami, 18.00 futbal s Rakúšanmi. Zvláštna situácia, ktoré by sa možno, možno, ak by sa veľmi chcelo, dalo nejakým Aj. spôsobom predísť. No a keď sa vrátim tomu samotnému zápasu, dostaneš gól takto skoro, tak naši ešte relatívne sa celkom z toho dobre otrepali, lebo si myslím, že najlepšiu pasáž v tom zápase predvedli tak cirka v polovici prvého polčasu kde bol Haraslinov volej po Až... centri Suslova, kde bol závar, z ktorého mohol ťažiť Boženík. Boženík vám pekný volej, trafil hráča, obernal A... situáciu, ktorú... Ktorú prestrelil bránu. Čiže Ako... tam sa to ešte boli dalo... Tam, dobré, tam určite, sa to že dalo. Boli. Lenže opäť nám zase sme zlyhali v tom, čo je naša slabina väčšinou. Jednoducho produktivita, efektivita. Nedávame tie góly. Dobre, Islandu sme dali v tom postupovom zápase doma 4, ale to bola skôr výnimka. Tam sa darilo individuálne Haraslínovi, využili sme nejakú štandardku, Kucka vyrovnal hlavou porou a tak ďalej a tak ďalej. Ale zase sme na tom zhoreli a už druhý počas, povedzme si úprimne, tak ako loptu sme mohli mať na svojich kopačkách, ale my tí Rakúšania nás nepustili nikam už potom. Ja by, jednu vec, ste tu naznačili ten hokej, že by som to trošku prirovnal s jednou situáciou. Aké nebezpečné je sa utvrdzovať a chváliť sa, seba samého a hovoriť vlastne, že je to dobré? Ako sa ti to potom strašne vráti? Je, je presne príklad slovenského ligového hokeja, kde my si tu rozprávame niekoľko rokov, ako sa to zlepšuje. A výsledok je taký, že máš štvrtfinálové dvojce play-off, poloprázdne štadióny, výnimka bola teraz v Bratislave, poloprázdne, doslova poloprázdne štadióny, nikoho to ne... Málo koho to zaujíma, tým pádom, to je proste podľa mňa odozva na to, a tým nášho majstra alebo zástupcu vyhodia z ligy majstrov hokejovej. Zoberu polského. A polského. No? Čiže... sa o hokej teraz. Teraz sa, sa bavíme na... o... O... o, hokej. Čiže preto... ja len chcem povedať, že aké je to nebezpečné stále si iba nahovárať, aký sme dobrí. A potom príde príprava v lete, alebo teda pred, pred sezónou z priemerným českým tímom a dostanú 7-8 a už s nimi nechcú hrať. Tam to vyústilo v podstate ten, tá dlhodobá neúspešnosť slovenských tímov. Áno, na Košice 8 zápasov ja bez, bodu. Ja viem, ja viem, ja viem, ja viem ale, a dali tam poliakov. ja viem ale, ale, stále budeš počúvať, že, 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 že to má stúpajúci trend. Tresne. Že, to, sa to zlepšuje. Ale jediný, kto sú tam dobrí, však teraz, ak som zachytil, bol moment, že v 30 produktívnych boli 5 Slováci. Všetko mm. ostatné boli legionári. Nechcem, hovorím, nechcem zabrnúť, lebo teda do hokeja sa toľko nestaráme, ale, ale skôr chcem na to poukázať. Naozaj je to strašne seba zničujúce, ak si budem stále, alebo ak si budem rozprávať, že však bolo to dobre, ideme dobrou cestou. Však dobrou cestou ideme, ale nechválme sa. Dobre, vráťme sa späť k futbalu. Veľmi časté slovo, ktoré sprevádzalo tento zápas, bolo slovo absencie to, že vypadol Škriňar, to vieme dlhodobo, líder, hej. Veľa sa rozprávalo o Čavričovi, určite sa aj o tomto ešte porozprávame. Valient, ktorý s veľkým otáznikom bol by tam, nebol by tam, v každom prípade bol zranený, to znamená ďalší defenzívny hráč. Vypadli na poslednú chvíľu Vavro, Šatka, Šránc, Polievka, no a potom v prvom zápase dostal osobné voľno Dubravka a plus teda Pekarík, ktorý je nerozohraný dlhodobo a teda uh, utržil zranenie stehného svalu, no a takisto vypadol aj no. Suslov, takže znova doslova zdecimovaná zostava ide do toho Norska, ale dostali príležitosť iní hráči e, pod, za mňa Obert výborný zápas a ovoňal tú reprezentáciu a premiéru si vyskúšal ďalší stoper e, Koša Trnavy. čiže na jednej strane veľký e, výpadok osvedčených hráčov a na druhej strane teda ten Obert to chytil podľa mňa si. Jediná škoda, že ten Obert nevystúpil vtedy pred tým prvým gólom. Mladý chlapec. Tam keby vystúpil ešte, že by... ale inak potom naozaj musím povedať, že Obert bola radosť na neho pozerať. Naozaj. A na som sa ho aj pýtal, tráneráka odsonu na neho a povedal, že pokiaľ teda bude pokračovať touto cestou a bude že by to iš, malo stúpajúcu tendenciu ešte tá jeho výkonnosť, že by mal byť veľkou nádejou a budúcnosťou pre slovenskú futbalovú reprezentáciu, ale z toho, čo predviedol, je na to reálny základ. Uh, je to čistá špekulácia teraz, ale ak mám dvojicu Obert Hansko na tej strane, tak uh, by som asi toho skúsenejšieho dal ja za seba donútra, ale ja nemám trenerskú licenciu, ale minimálne by, som, by ma to akože lákalo, lebo viem, že Obert hráva v Kaliári aj kraj krajného, krajného obráncu a Hansko hráva klasicky stopera a Vravím, nemám nič proti Demberovi, samozrejme, veľakrát sme sa o tom bavili, je to spolahlivý, je to dobrý, kvalitný obránca. Salernitáne hrá, aj keď teraz mal výpadok teraz, ale vravím, určite Noro Dember do reprezentácie patrí. Ale to je tá situácia, na ktorú sme sa pýtali a po ktorej sme volali už dlhodobo predtým. Prečo sa neskúšali tí hráči, pardon, keď bola možnosť ale e, napríklad sa to teraz vypomstilo, už sme mohli mať niekoho prevereného, opäť sa vrátim k tomu právemu obráncovi. Teraz sa Pekarik zranil, čo ne, ne, nemôže nikoho prekvapiť s jeho vekom a, a s tým, že nehráva za 7 minút u sa nedá za celú, o minutáži, za celú se, sezónu. Ale o čiže, čiže, čiže to, že si od, odpáli, odpáli nohu, bolo viac ako reálne a predalo sa to predpokladať. Ale Teraz ideme sa vyhovárať, alebo sa ideme, ideme tváriť. Čak jasné, že to zasiahne, keď ti chýba sedem hráčov. Ale už sme za ten čas, sme to vraveli, už keď sme mali istý postup, už mohli dostať príležitosť iných hráči. A ja si myslím, že nesklamali. A len... E sú málo preverení a teraz už nebude veľa času do tých majstrovstiev Európy to, to skúšať. Tu nás si myslím, že tiež to mohlo byť lepšie zmanéžované. Tomi Džakmeď jednoznačne asi vo veľmi krátkom časovom horizonte no, preberú ten štafetový no, kolík no, a budú jednotkami na pozícii. No teraz, v, teraz v tom Norsku asi budú musieť dostať príležitosť práve aj ďalší hráči, možno aj Koša však nehrá, hrá aj za 20 jednotku, Zarepre a v Trnáve hrá veľmi slušne. Len tiež, pokiaľ sa nemielím, tak hráva častejšie z kraja. Nie vždy hrá na stoperskom poste alebo taj, si, to, si to, neviem, myslím, že som ho tam v, v niekoľkých zápasoch videl. Čiže, neviem, no, už, už mohli byť tí chalani viacej proste preverení. Bude to, bude to, teraz veľmi ťažká situácia. A čo keď sa títo, na ktorých sa spoliehal tréner Kalcuna, počas toho posledného roku proste nedajú do poriadku do tých majstrovstiev. Majú tam títo dvaja, čo sme spomínali teraz, čo sa zranili proti Rakúšanom, tak tam je to v týždňoch, tie absencie, myslím, že 4, 6, 4 6, 6. No to je dosť, lebo ja viem, že potom ešte bude čas, ale je to dosť, lebo taký súslov, keď ti napríklad vypadne, ktorý hráva pravidelne za helas veľa Verona, talianskú sériu A, hráva každý zápas a teraz 4 až 6 týždňov bude out, tak samozrejme, že to nabúra aj tu jeho formu, aj všetko smerom. No niekto šampiónu. môže aj v týme zavrať jeho miesto za ten čas, Zek, lebo samozrejme. tam tí iba na to, veľakrát sa na to čaká, aby si, aby, aby si, sa zranil, aby si dostal príležitosť a musíš sa jej chytiť. Dobre, ale ak chceme byť úplne spravodliví, tak absencie mali aj Rakúšania, Arnautovi, Žalaba, čo sú tiež mimoriadne dôležití hráči. Čiže asi no. Viac, mali aj viac, ke, keď chceme byť úplne spravodlivý, tak ešte mali aj viac šanci ako my. No. Tak Norad Jomber si skoro strelil nešťastný vlastný gól, keď dal do hlavou. Za no, ním ale malé, číhal Rakúša, sa samozrejme, dáne, aby sme boli zase úplne objektívni. Musel tam ísť o tie za na Bránkoviči tam Obert s Dubravkom čarovali po absolútne tutovej tú, šanci Rakúšanov. E, Maťo Dubravka vytlačil ten tečovaný priamy kom spod Brvná. No, bolo tam toho dosť. Bolo tam toho dosť. Ja som sa tak povedal, že tak keď sa na to tak pozrieš, že vyslovene naozaj, že trošku aj nad hladom, že by som to jednou vetou zhodnotil, že prehrali sme s absolútnym prehladom. Mm -hmm. <laughs> A potvrdil to práve ten druhý gól, ktorý my sme mali pre nejakú pasáž, kedy sme jalovo si veľakrát vymieniali loptu, lebo tam už sme sa do tých šancí toľko nedostávali. Ale opäť nemôžem povedať, že by tí chalani v tom strede nejako zle kombinovali alebo zle hrali jasné, dá sa to lepšie ešte nácvičiť, ja to doladí, doladí, ja sa, sa to, ale chýbajú, chýbajú, nevieme využívať tých našich útočníkov málo, haraslina sa podľa mňa vy, vyťažili málo na to, koľko šanci dostáva, keď sa dokáže presadiť proti Liverpoolčanom, čo urobila a predviedol jedna na jedna, tak tých hlôb asi musí dostávať proste viac a častejšie. Robo Boženík len bojoval o tie lopty, on ich, on ich nedostával, on o ne bojoval. Uh -huh. To z môjho pohľadu proste treba, treba lepšie si to nachystať, tú situáciu celú. Ale, ale chcel som povedať, že, že my si vymeniame loptu, my, my máme nejak tak pod kontrolou, Rakúšania sa stiahli a my potom po takomto breaku dostaneme vlastne go do prázdnej brány, lebo tam už Maťo Dubravka nemohol robiť nič. Mhm. Takisto absolútne nezachytenie nielen hráča, ktorý si nábiehal do toho krídla, ale ani toho zakončujúceho. Veľká, veľká, veľká chyba. Dojem si budeme môcť zlepšiť v Osle, Nori hrali zápas tiež prípravný, prehrali s Čechmi 1-2, veľká vlna kritiky sa zniesla aj na norských reprezentantov tam sa to hralo na veľmi náročnom teréne a Nori hoci vyhrávali tak si to dokázali otočiť ako som hovoril, média fanúšikovia, všetci sa obúvali do Norov že nepodali zodpovedný výkon no, ale ani Česi nehrali dobre. ani iba, Česi, nehrali. Česi, Česi vyhrali Česi <laughs> vyhrali, vyslovene to ukopali na to víťazstvo premiéra trénera Haška teda po, po dlhom čase teda sa ujal tej reprezentácie. No a treba aj Erling Holland sa vyjadroval kriticky na ten termín zápasov, že on vyslovene povedal, že ja sa chystám už na zápas Premier League proti Arsenalu počas víkendu, tak nemôžete odo mňa očakávať, že teraz budem uh, behať 70 no, minút šprinty. No ja hlavne, lebo Nori nehrajú euro. No, Dobre, je to, ale je to v zápas. No počkaj, to chcem prevoľať, že hlavne on sa ani neviem, prečo by mal mať nejaký Holand nejakú motiváciu, alebo Odegord hlavne sa nejako strašne pripravovať s normy, keď sa nemá na čo pripravovať, lebo nehrajú euro. Čiže naozaj je ja asi zvláštne, že ich vôbec zavolali hrať pripravené zápasy proti Čechom a Slovákom, ktorí sa pripravujú na Euro, či tam to je iné, tam sa cibri, tam sa ešte otázniky, tam sa bojuje o miesta, ale Nori naozaj, no, zavolali si svoje hviezdy, ktoré majú v hlave, ako získať titul v anglicku, respektíve ako obhajiť titul v anglicku, tak určite, že nejakého Erlinga Holanda príliš netankuje, že či teda dá gol Čechom alebo Slovákom, lebo zaujímavé ho, či dá gol tomu kamarátovi z reprezentácie cez víkend, no. Mm -hmm. Uh, niekto ti na to bude oponovať, že reprezentovať je česť. Ale ja viem, že je Ako, čest Ale ja s tebou tiež súhlasím. Samozrejme, že to sú podľa mňa zápasy, kedy máš hľadať a skúšať, skúšať druhý. A lebo nie sú. Títo hráči toho. sa nechcú zraniť, tým pádom nepôjdu do toho naplno. Uh, motiváciu presne tak, hlavu majú nastavenú niekde úplne inde. A toto mohli robiť a naháňať sa takýmto spôsobom ešte, keď hrá za tú 21. Ako keď sa opäť vrátim k tým slovákom. Pokojne niekdo, pokračujú, niekdo lebo sa niekto. Niekto sa ma na, sa ma na to pýtal, že, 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 vlastne, že koľko tí chalani dostávajú za, to, za tú reprezentáciu, sme tak sedeli. Hovorím, no prakticky nič, že dostávajú diety nejaké, ktoré si vykopú, ale v tom čase sa chceš proste predať, ukázať. A to je trošku ten rozdiel. V tomto prípade už v prípade Dodegorda, Holanda a takýchto hviezd už sa nepredáva. Už, už tie nepotrebuješ. Už iba tie <laughs> nepotrebuješ. Už, už, iba tie, už, iba to meno si vlastne nechceš pokaziť. No. Hej, Jambora ale... si urobili meno za 21. -tku. Nie len oni, ale samozrejme celý ten výber. fantastický. ale aj výkon. Melko v Bránke. Akože tam, ale, tam, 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 to bolo vynikajúco nastavené podľa všetkého. Tí Španieli to predsa len pocenili. Ale však to nie je náš problém. Tam boli, problém. La Ligi. Hej, tam, tam boli to, nie, la Ligi, to to ne, la Ligi, to nie je náš problém. Naši sa to koncentrovali a to, to, vždycky platí ten scenár, ako náhle sa ti nepodarí streliť gól a čím dlhšie to trvá, tak si nervóznejší a nervóznejší. Našim naopak vyšiel break po chybe a Jambor to trafil naozaj úžasne, ale toto sme už od neho videli viackrát. Ale klobúk dolu pred, pred tým vystúpením na to, ako to má naša 20 notka vlastne ťažké, že bez kvalifikácie, sa pripravovať na záverečný turnaj nie je úplne jednoduché, to, to, to sa proste všeobecne vie, ale oni to zatiaľ zvládajú, no ale aby to potom sa nevypomstilo, dnes majú Maltu, a, tak uh, vždycky potom, aby neprišlo také potom po tých hodoch, to bolo nebrucha. Povedal si, že krásne zvládli break a krásne do neho zapojil aj španielský krajný obranca, ktorý vlastne dobre, využi... vysunul. Tak ale tlačíš, tak... akože myslím, robíš pressing, tlačíš, áno, však je jasné, že urobil chybu. Ale Kapralik, kde je to však vlastne? Kapralik, super prevedol, že v Polsku je v pohode, že naozaj vedľa tam s tým Podolským v tom gurníku, že, im, že, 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 naozaj je tam v pohodičke, dáva tam góly a si videl, že zobral to na seba jedna na jedna, obhodil si toho obrancu a tiež krížnou strelou, prúdkou vlastne v podstate prestrelil brankára. Naozaj, no výsledok 2-0 zo Španielska proti manžaftu, kde sú hviezdy Barcelony, Atletika, Alavesu a tak zla ligy, ktoré už majú teraz niekoľko miliónovú hodnotu v eurách tak je to veľmi cený výsledok a teda verím, že našich chalanov to pozbudia, že dnes to teda dokážu aj situácia, keby asi oni budú tí, ktorí budú mať tvoriť hru a byť tí, ktorí budú pasovaní za to, aby Maltu zdolali a poradili si s ňou. Seba dvojrajem určite narásla. No a potešili nás aj uh, ešte mladší hráči, Slovenska 19 z a Írsko 1-0, čiže uh, z tých mládežnických kategórií prišli také uh, dobré impulzy, by som povedal a uvidíme teda, ako sa prejaví naše Ačko v tom osle. Dobre, no? spomínal si Čavriča, to nemôžeme obísť. Spomínal si Čavriča, ktorý neprišiel teraz a vlastne už pred zápasom s Rakúskom nebola ani tak úplne ústrednou témou tlačovky zápas s Rakúskom, ale jednoducho, čo s Čavričom ďalej? Novinári sa normálne, legitimne trenera Kalconu opýtali. Čavrič neprišiel, bol nominovaný, bol povolaný Zahrá si na eure, dáte mu ešte šancu. Nepovedal to samozrejme Kalcona, že nie, ale povedal to spôsobom, že sa to z toho dalo jasne prečítať. Mal tu byť teraz. Teraz som ho zavolal, teraz neprišiel. A ja a Zvez určujeme, kedy a kto má prísť a nie je Čavrič. Takže ja si myslím, že sa uvidíme z tohto podľa mňa vyplýva, že na Eure hrať nebude, ale pre, pre, vieš, ako to je. No. Uvidíme, týždňom, Tak lebo prídu zranenia, budeš, potom nemôže to, Jasne. nemôže to zavrieť, lebo naozaj, keď nebude už mať koho, tak... Ale ja neviem, tí Japonci ho možno takisto nepustia, ale to je to, čo som vravil pred keď sme sa tu rozprávali. Nemáme dostatok informácií. Tak, tak Už, sa zase, už sme sa niečo dozvedeli za ten týždeň. Vlastne vec je taká, už to bolo povedané, Japonci ho nechcú pustiť, absolútne, lebo to je 10 zápasov aj s prípravou kde on vlastne je na obci, čiže opäť sa môže stať situácia, plat dostáva od nich, z toho klubu, je to absolútne pochopiteľné, už teraz, keď sa na to nejakým, touto jeho optikou na to pozrieš. Na druhú stranu stále si stojím za tým, že toto mali mať dohodnuté už pred tou nomináciou, Ale... mal, mal, Kováčik buď, mal prezident Kováčik buď viacej, na neho tlačiť, tlačiť na klub, komunikovať s ním. Je to úplne bežná stratégia, aby sa to vedelo, aby, sa, aby neprišlo k tomu, to, čo Bráňo povedal, nemusel byť v tej nominácii tým pádom a nemusela to byť vôbec téma, nemuselo sa týmto vôbec absolútne zaoberať. Podľa mňa to viac ublížilo. Ja sa nemuseli ani povedať, že už má občianstvo. Ja by som, som to, to zistil, ešte, ja som ne, to ešte to. inak otočil. Už v čase, keď on prestupoval do Japonska, každý vedel, že počas eurá sa japonská súťaž hrá, tak podľa mňa už vtedy sa o tom dalo komunikovať a keď sa Čavrič rozhodol ísť do Japonska a vedel už v tom čase, keď podpisoval zmluvu, že v lete bude hrať 10 zápasov počas eura, tak otázka mala byť, či mu vôbec to občanstvo vybavovať. vybavovať. Pretože ty si to povedal pred týždňom, že... Slovenskomu vyšlo v ústretí, podalo mu pomocnú ruku, získal slovenské občianstvo, čo mu teda môže pomôcť nielen vo futbalovom, ale aj v osobnom živote. A on sa v podstate otočil tej reprezentácii chrbtom. Ale keď som teda správne čítal, tak Boris Sekulič, iný naturalizovaný, jeho krajan, sa vyjadril, že oni spolu sú v kontakte, sú kamaráti a že sa bavili o tom, že on povedal, aby ho nenominovali. Ja viem, ja viem. Udajne, Áno, v, deň, že... v deň tej tlačovky. V deň tej tlačovky... že povedal, nominačnej... že aby ho do tej nominácie nedávali, lebo že on nepríde. No, tak dali, neprišiel. Čiže naozaj... Zbytočne no, ale... urobená kauza, ako dalo sa tomu predísť. Dobre, futbalista roka, počas týždňa veľmi sledovaná udalosť, v podstate také najsledovanejšie súboje, o ktorých sa najviac rozprávalo, tak to bola téma. Lobotka versus Hansko na jednej strane a na druhej strane Weiss versus Kalcona. Vieme, ako to dopadlo futbalistom. Roka sa stal Lobotka, dokonca tréner Francesco Kalcona ho dal na prvé miesto, na druhé miesto dal Hanska, tretieho Škriniára a ďalej Dudu a Vavra. No, poviem takto, Lobotka je sa čakalo. Asi. Asi, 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 asi na 95% sa čakalo. Čiže až taký súboj Lobotka-Hansko. Lobotka, že vyhrá, bolo pravdepodobné. To sa aj potvrdilo. Prekvapilo asi to, že tréner Weiss to získal 6. krát a 4. krát po sebe a v podstate s relatívne dosť veľkým náskokom pred mužom, ktorý reprezentačný tím dostal na Európsky šampionát. To sa asi nečakalo. Súhlasíš? Absolútne súhlasím, ale môj názor na ankety je taký, že to je zbytočné. to je celé zbytočné. Lebo, je to, lebo iba to vyvoláva polemiku a je to viac o sympatiách. Ak sa nemilím, ak by, ak by nehlasovali tréneri, tak tréner Kalcona vyhrá. Myslím, že takto bolo niekde spomenuté. Ja ti to poviem presne. čiže... čiže... Novinári jednoznačne zaradili na prvé miesto Kalconu. No. Iba na dvoch lístkoch nebol Kalcona v prvej trojke, kdežto futbalové osobnosti, bývalí tréneri, bývalí hráči, súčasní tréneri, e, až na 17 lístkoch, na 17 lískoch chýbalo meno trénera Kalconu. Dokonca reprezentační tréneri e, akými sú Kentoš, Rusnák, Fodrek, Žemba, takisto Kopuň, Všetci zaradili na prvé miesto Vajsa až potom Kalconu. Čiže presne si povedal, novinári jednoznačne zvolili za trénera Roka Kalconu futbalové osobnosti a tréneri Vajsa. No áno, lebo išlo sa, novinári išli po normálnej tej linii, ktorá platila vždy celé roky. Prvým týmom v republike je reprezentácia. Reprezentácia postúpila na majstrovstva Európy a doteraz každý tréner, ktorý doviedol reprezentáciu na vrchový šampionát, bol samozrejme aj trénerom roka, lebo je to jednoducho vrchol snaženia celého futbalového hnutia. Áno, ale tréneri to vidia inak. Vidia to inak, bavili sme sa o to tom aj v kancelárii. Vidí, že to vidia inak. Že už ten príchod Taliana na lavičku, mnohí vnímali tak, že aha, aha, nie, nie. Nesúhlasíme s tým. A toto je len prejav toho celého, podľa mňa, ako sa na to oni pozerajú. Taka, tam, taká vzúka len do toho... to stráca objektivitu. V tej chvíli to stráca celé objektivitu. A ale ale stále... tam nemá byť objektivná, ja ja to viem, si ale dobre však, povedal. Ale však ja práve preto hovorím, že potom, potom sa to už potom... Tá... Nerozoberajme. Viacerí tréneri <laughs> očakávali, že treba tréner Kalcona príde na konferenciu e, trénerskú a že tam predniesie vlastne svoj pohľad na futbal a v podstate svoje názory nebol tam a to trošku možno tiež tak niektorým zarezonovalo, že je to predsa len reprezentačný tréner, radi by si vypočuli jeho názory, jeho pohľad na futbal. Nehovoriac o tom, že v Taliansku nazberal nespočetné množstvo skúseností, aj keď v prvej fáze len ako asistent, teraz už aj ako hlavný tréner, tak možno aj toto ako keby tým trénerom mohlo teoreticky Dobre, opäť vadiť. Nemáme informáciu, či tam mohol byť, nemohol byť, či, či, či to vypustil, akože, či nemá nejaké povinnosti, neviem. Mždy už to, nevapole, ne, neviem, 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 <ris> v akom čase to bolo, lebo to myslím, že to bolo skôr toto. Čiže a, a druhá vec je, ak si z pozície výkonného výboru slovenského futbalového zväzu zakontrahujem takéhoto trénera, tak predpokladám, že počítam aj práve s vyučovaním ďalších trénerov, s, tým, s týmito prednáškami, čiže to nie je opäť len jeho keď to názvem, chyba, snaha. Tam asi treba viacej ľudí do toho zakomponovať. A ja to, to nemyslím alibisticky, to proste tak je. Tak keby sa možno, že trošku názve skôr zobudili a dohodli sa s ním, tak, tak by tam asi nechýbal. Ja by som povedal za seba. Tak podľa mňa by tam mal byť, samozrejme, ale stačí mu iba, aby mu niekto povedal. Počúvaj ma, vtedy budeš tam a tam a bude. Nemám. Ja to, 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 <totip> sú také, to sú také veci do toho, že a to, vieš, vyhovárať sa zo strany slovenských trénerov alebo niekoho zase, to sú, to sú hľadanie si nejakého alibi, hľadanie si nejakých dôvodov. Vidíš, fanúšikovia zase zvolili za hráča roka nakoniec Hanska, ak sa nemili v ankete, lebo momentálne Lobotka mal takú polsezónu. To bolo z ich pohľadu. Jasne, oni sa, na to, tak, oni sa pohľad. na to tak pozerali. A nikto im to nemôže takisto zobrať, len, len tá vada je o tom úplne zbytočná. Ja som... Malo by to byť podľa mňa, Lobotka, prvý dovidenia. Už viacej by, viacej by nemalo sa hlasovať. Na čo? Zbytočne. Ja sa, ja sa priznám, ja som povedal, že vyhral Lobotka podľa mňa. Absolutne, Určite dal som ho na druhé miesto, lebo ja som zhlasoval trochu aj citom a srdcom a som to povedal. A na prvé miesto som dal Jurakucku. Dal som ho tam preto, lebo podľa mňa bol ťahuňom aj Slovana, aj reprezentácie a za tú reprezentáciu dal v tej kvalifikácii, ktorá bola úspešná a postupová, veľmi ešte góly. Dal gól na Islande, dal vyrovnávajúci gól doma Islandu a tak ďalej a tak ďalej. Či niekto povie, že ty si dal kucku? Však hráva iba za Slovan Slovenskú ligu. Ale dal som to z pohľadu, že ten Ďuro vieme, koľko toho už má za sebou, koľko má rokov, že Slovan ťahá aj v Európe, aj v Líge a ťaha reprezentáciu na medzinárodnom fóre ale dotiahol ju na euro. Spomenul si Slovan, tak z pohľadu Slovanistov bol veľmi zaujímavý aj medzištátny zápas Gruzínsko-Luxembursko. V základe Gruzínska bol kapitán Kašia, bol tam Čakvetadze, bývalý Slovanista. Kankava sa zapojil do zápasu tiež, no a na opačnej strane Žersom. A tam sa zaujímavá, zaujímavá situácia veľmi. Veľmi zaujímavá. Gruzínci viedli 1-0. Nepravošená hra, oni mali útok, neprerušená hra, útok naspäť a Gerson vyrovnal. Gerson vyrovnal na 1-1. Sa tešil samozrejme... Cez Kašiju ba... a veľmi, a veľmi ako pohotovo, veľmi, veľmi pekne musím povedať, že zakončil. Tešil sa, tešil sa, no ale samozrejme Var zase varil a už sa dotešil potom, lebo uznali teda nakoniec, že tam bol na druhej strane tesne pre 16 faul na unikajúceho hráča, ktorý sa rútil do šance. Čiže z golu na 1 -1, bolo 1-0 stále pre domácich, ešte červená karta pre hostí a nakoniec to teda Gruzinci zvládli 2-0. Ja som, ja som Varu, už niekoľkokrát som to povedal, ale až takýmto spôsobom sa vlastne vrátiť k situácii absolútne zlé a kontraproduktívne. Opäť medzi tým on dostal aj žltú kartu, ktorá sa už ale neodpočítala. Tá už platila. Ten zákrok, najprv sa posudzovalo podľa, podľa grafiky 11. Ale bolo to pre 16. Bolo ale čo, bolo to, pre 16 vieš, a, a následne sa vlastne už teda, ak sa, ak sa riešila jedenáctka, tak malo byť, že nie. A malo podľa mňa platiť. Mm. Ale na základe toho sa vráti k tomu, akože tak nie je to jedenáctka, tak ideme riešiť červenú kartu. A to už mi príde. A, a druhá vec je, on ho zakopol, to absolútne nespochybňujem, ale ešte predtým tam bolo jednoznačné držanie zo strany toho útočníka, jedného mm. z tých obráncov. A, a to tam všetko na tom videu následne bolo, už keď to chceli ísť dopodrobna rozoberať, tam bolo jednoznačne súboj, jedna na jedna taký, že podľa mňa to mali vyhodnotiť, ako, ako mal to pustiť tú hru. V tom, v tom momente, lebo Čakujem, on, on, on prvý, pustil, on, prvý on prvý vlastne fauloval ten útočník. Následne, áno, sa z toho vyvinulo to, že ono ho zakopol, ale absolútne ne ne nešťastne. No, to, v tomto prípade toto to, to bola, to, to bola zle, zle, zle... Myslím si, že zle využite Váru. Z pohľadu slovenského fanúšika boli veľmi dôležité aj zápasy, ktorých sa bojovalo o poslednú miestenku v našej skupine na Euro. Tam Ukrajina musela proti Bosne a Hercegovine otáčať zápas a podarilo sa to Ukrajincom v absolútnom závere v rozmedzi troch minút otočili z 0,1 na 2 -1. Druhý zápas už bol pomerne jednoznačnejší. Izrael-Island 1-4, kde Gudmundsson zaznamenal zaznamenal hetrik, takže... No, hrozí nám v úvodzovkách, že ak by Island prekvapil Ukrajinu, tak potom, ako sme sa s tým stretli v kvalifikácii dvakrát, tak budeme hoďať v skupine na eure. No, neviem, či hrozí. No, zober si jednu vec, ale je nejaká zaujímavá situácia. Narazili na Izrael v semifinále baráže, s ktorým hrali v Budapešti, keďže pre vojnový konflikt Izrael nehrá doma. A teraz vo finále tej baráže narazia na Ukrajinu a tiež Ukrajina nemôže hrať doma, takže budú hrať vo, v Polsku, vo Vroclav bude dejiskom zápasu. Čiže zase nebudeme mať ich super domáce prostredie v podstate, aj keď teda asi v, to, v ten Vroclav tam tí Ukrajinci budú, budú, budú mať svojich fanúšikov, ale je to zaujímavé naozaj. No a uvidíme, tak budeme mať v skupine Rumúnsko, Belgicko a buď Ukrajinu, alebo starého známeho Island. Ale vojnový konflikt neotvárajme, lebo to ani nie je zábavná téma a, a dosť toho vplyvňuje aj domáci život. Nie to je ešte ja som otvorme, to povedal z futbalového niečo príjemnejšie. Mňa za posledné dni veľmi zaujala jedna mimoriadne pekná akcia, kde FC Do Liverpool, kde pre... <laughs> FC Liverpool <laughs> si... alebo voľby, <laughs> <to> byl, ako... <laughs> proti Ajaxu Amsterdam, priateľský zápas, ktorý viedol futbalistov Liverpoolu Sven Joran Eriksson. A ako bola to jeho túžba, bývalý reprezentačný tréner Anglická, no a povolal si do svojej nominácie okrem Gerarda, Jeržio Dudeka aj Martina Škrtela, takže Liverpool vyhral 4-2 a bola to veľká podsta tomuto švedskému trénerovi, ktorý ako vieme bojuje s vážnymi zdravotnými problémami a vyjadril sa v zmysle, že sa mu splnil jeho celoživotný sen, lebo vždy túžil potom aspoň v jednom zápase viesť Liverpool no a podarilo sa mu to práve proti Ajaxu tak to bola taká, taká milá udalosť by som to nazval a som rád, že teda aj so slovenskou pečaťou Ďalšia zaujímavá informácia prišla z Košíc. Mohá bývalý hráč Slovana problémy sta veľký, ako vieme dobre, že neodišiel v dobrom zo Slovana, tak teda upísal sa Košiciam a som teda veľmi zvedavý, keď sa aj administratívne tento prestup dokončí, tak ako budú vyzerať vzájomné zápasy medzi Slovanom a Košicami. Aj keď teda v tejto sezóne to samozrejme nehrozí, ale ak by to pokračovalo v tej následujúcej, tak to môže byť zaujímavé. Už ten, už ten životopis jeho potom bol taký všelijaký zvláštny a divný, keď si to, keď si to zhrnul. A ty si hovoril o nejakých nezrovnalostiach. On nemá vyplatené ešte peniaze a tým pádom tamto je nejak blokované práve na základe toho. Uh, neviem, či to je pre Košice výhodný nákup smerom do ďalších sezón, ale ak mi momentálne hráč nevie pomôcť, tak uh, je to taká... Taká neviem, no, či je to dobrá, dobrá posila, ale pre Slovenskú ligu určite vynikajúci futbalista, to absolútne nemôžeme spochybňovať. Ale či, či, sa to vysporiada, kedy sa to, a opäť, či máme dobré informácie, tak toto bolo zhrnuté v jednom z článkov k tomuto. No, zvláštne, zvláštne obchody sa robia u nás na Slovensku niektoré a nie celkom tomu rozumiem. Opäť sa vrá, vraciam, tomu, že ťaháme sem stále viac a viac legionárov, tými, ktoré, povie, poviem, poviem uh, už, už vedia, doprve, že sa asi nemôžu zachrániť, tak náberu zahraničných trénerov nedajú priestor vlastným, náberu zahraničných hráčov nedajú priestor vlastným hráčom. Toto isté sa, podľa mňa, aj tento obdobný prípad, no. či to, či to je proste perspektívny hráč, hráč je to vynikajúci ale o tej perspektíve by som pochyboval A tak Košice ešte dúfajú, že nebudú konfrontovaní s nejakou ja dupám, barážou, alebo s nejakým... Ja... Tak... môžu, ale musia hrať hlavne Ja si myslím, že toto o to... Áno, teraz si nemôžeš povedať, že kto z nich to nákladne z toho Čierneho Petra z tých teraz týmov do tej baráže kto si ho vyťahne Moravce sú, to... a... sú jasné a a oni, sa už môžu... tomu aj... oni sa k tomu už aj tak postavili a tam je ešte celkom zaujímavý aj ten boj teraz tej druhej lige on no prešiel z dola komárno, komárno opäť zakoplo, tam už je to iba na dvoch bodoch. Takže... Sa prešiel bude... upodariť to, čo sa mu minulý rok prihodilo, že... Mali no, veľký náskok. On, on dlho viedol druhú ligu a nakoniec košice preskočili. Tak, tiež tera... to bolo po vzájomnom zápase, ak sa nemýlim. A teraz môže urobiť on takúto šarapatu, takúto, takúto vec, môže on vyparatiť no. vlastne komárnu. No aspoň, aspoň tu nám sa o čo hráť a máme sa na čo tešiť na ten záver, lebo myslím si, že... Nejaký, nejaká zápletka s tým titulom už asi nehrozí. Tak, to, to sme si už povedali. <hý> to, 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 keď príde teraz táto reprezentačná pauza, aj slovánu sa dajú hráči do poriadku, vyzdraví. Ja viem, že sú niektorí zase na reprezentácii samozrejme, ale, ale ten káder je, je určite natoľko zase široký, aj keď tréner Vaj sa stiažoval že nemá tam dostatok tých hráčov, že by si vedel predstaviť aj širší, ale na ten záver sezóny si myslím, že ho má dostatočne široký. Ako čo sa iba týka áno, pre tú ligu, ale tiež by som si vedel predstaviť s perspektívou a prípravou už na leto, kedy sa chceš pripravovať na európske poháre, tak asi by už, už tam mali prebiehať nejaké nové minimálne rokovania s nejakými ďalšími hráčmi a uvidí sa. Uvidíme, ako naša reprezentácia zvládne zápas v Norsku a samozrejme potom pokračuje aj naša liga. O týždeň sa v podcaste Prvá liga pokračuje, nevšak v pondelok, lebo je veľkonočný, takže pravdepodobne v útorok. Chlapci, bude to vo vašich rukách, tak dúfam, že po veľkej noci sa bude znova o čom baviť. Budeme na teba myslieť, Marek. Mm. Tak, ďakujem pekne. Sľubuj iba to, čo vieš slúbiť. <laughs> sľubom nezarmútiš. Tak. Dobre, ďakujem pekne. Pekný týždeň. Pekný